czyli dneska. Drugim razem moim kamuszom 29 dni. To je on, 247 dni. A idziemy spróbować. Dobra, ustawiłem. Mi napiszę, że toczy wideo. Się to tam nie damy. Byśmy mamy co najwiac to ognia. Dobra. Postawię nie kontakt, plastik mapy. Dobra. Dobra, już mi to odpalało. A my zajdziemy cieszyć za żywota. Dobra. Póki sobie 100 dni napisało. Kanister, okej. Super. Też niečo. Kanister, okej. Dobra, on już zabija dziecko, super. Tak już przyjdzie Józefka za chwilą. Co sobie damy? To. Wezmę, mamy wszystko. To nas pochwali. Trochę mamy z udziału, że dzień jedna. Rozwijając to miecz, hobby, odwaga, czysty i tak dalej. Super.
Ja za nią pozriem na żołniersko. Kámo, Joseph, ty kámo odchodí, kámo. Trade. Spear. Okej, super. Co to je? To je dziwiak. Tata do mnie dziwiak hnusny. Dziwiaczek. Pomagam. Szkoda. Chodziła. To je frajer, ten Joseph. To byl pro Josepha. Odvojím jako čestě. Prosím, niečo dobré a nie nejaké sprosto. To vážne teraz, keď mi to priniesol? Okay, pohode. To je ďalšia česta. Prosím, niečo dobré. To vážne. Nevadí. No, nepôjde po mne ten vlk. Ten vlk. Jelienok. Najväčší kamarát. Ja normálne baterku. Dobre, veď. To je za cápka. Zvednem.
Powiedział, że nie wiedziałem. Mhm. Że dobry. Jest. No, nie nachniają jednak. No, mamy 7 dni. Dobrze, już to muszę zrobić. No już chodź tutaj, do mnie. To można ją zapinać gdzieś i oto. Koniec. Ja wiem, kiedy go miał. Nie wiem, co jest. Nie było. To masz mi do powiedzi. Ja wiem, gdzie. Już słowo po cicho. No i to bardzo właśnie. Nie mogę poczytać. To nie ma czytania. Proszę nie to kończyk. Tutaj dobra. Teraz ja dałem prawdę. Czekaj. Znowu sobie dobrze odpowiadać inaczej.
Máme 11. deň. Toto už môže 15 minút. Aj to 11. deň. Toto video asi možno bude trvať hodinku. Lebo viete, my nemáme teraz už také dobré veci, ale niečo máme. Nie je to taká paráda. Okej, to musi było mi dozać. Čau, Josef. Čau. Čau. Máme 11. deň. Kamo, ale dobro zatiaľ ideme. Hej. Už sme radi, že teraz ťa počujú moji fanúšikovia. Ak? No ja natáčam. Stále. Streamuješ. My streamujeme a natáčam. Idem pred tretie decku. Okej. Tak Mám 20 nabov do super. Tak, riflky, 18 nabov do revolveru, reganu a spírku. A 2 medkity. ja mám jeden medkit a jednu bandáž. Dobre, no. Kamo, Okay. záleží ich? Hej, oni sú elkoši. Že jeden prvý level. No hej. Mám stronghold. Okej, tam potom pôjdeme. OK. Tam ich Ale- povieme. Kamo, potom ty pôjdeš smerom ku tomu decku, tak tam máš takú bodku a tam máš riflku. Okej, ja mám rifleku už. Za 2 minúty a 30 sekúnd sa otvorí stronghold. Tak môžeme ísť na ďalší deň. No, počas druhého dňa, teda ďalšieho. No. Takže kamoši, ja teraz idem zabíjať nejakých debilov. Tu na. Tam. Kamo, dobre? Kamo, Help. vážne? Čo sa stalo? Tu sú 3 medveď, kvôli tomu, že sa to náhodne spavlo. Počkaj, ty už ideš po to ďalšie decko? Ja som pri tom decku, hej. Okej, Blízko je. Iba 1000 metrov je. super. Dobre, tohto je ukáž. Potom prídeš pomôcť? No ja už môžem ísť, lebo ja som ich už dal. Nie, poď radšej ráno, kvôli tomu, že tu mám tu 2 vlkov, ktorí ma tu chcú zabiť a padli k tým medveďom. Kamo, to že musím nejaké jedlo, bo zomrem na hlad. Hej, to nesem ti. To musím ešte uvariť. Počkaj, ale tak Díky. ty sa odo mňa strašne ďaleko. Počkaj. Kamo, toto sú spavné tých nočných vlkov, mňa tu zabijajú o 106. To fakt? A ne. Tomu samozrejme, dúfam, ti nepridá. Je tu dokonca aj jeleň. Super. Ešte 8 sekúnd musíš vydržať. Ja idem zatiaľ za tebou. Strong light. Dobre, už je deň. Aspoň dačo. Bežím. Bežím už aj do život. Ne, ty alfa voci. Podobný. Stačte sa do veci. Ne, mňa chytila tá debilná pasca. Ja som na strome zavesený. To vážne muselo začať púšťať. Vážne? Idem za tebou. Počkaj, ty už ideš potom... Ty sú super. Po tom ďalšom decku, že? Ja už som to zvládol. Aha, tak super. Ja už tam nikto... Tam to že mi spadne jasný strong X, bo to ja som strašne strong Xu. A ja chcem strašne. Tam bol veľký saček, to ako na nich, ešte. A ja mám veľký sačok, kámo, dávno. Nepadol veľký sačok. A nepadol... Kamu to je alfa, ty koho si tu doviedol? Toho kamoša. Nepadol, vieš to, na to obranenie. Aha. Kamu, Bereme. ber jedlo. Hej, musíme. Kamu, nesklepal trader, ja mám alfa wolf a aj ber tento. Super. Kamu, veľké toto.
Veľký oil barrel. Super. To potrebujeme. Mám tu ďalšiu zlatú pesku. Super. Ja potom prídem za tebou. Defense blueprint, okej. A mne raz padlo, ja mám stále ešte u seba defense blueprint. Počkaj, ja už idem po tú čestú ťaku. Ona je... Spravíme takú besku ako minule. Hej, možné. A tam budeme iba avkovať, vieš, jak minule. Hej. Kam mám 24 veci. Ja mám 21. Super. Otváram si tú čestu. Prosím. Defense blueprint, ja už mám 2 defense blueprint. Kamo, u tej zlatej čestky pri tom detku? Aj no tam. Ty kopíra, mi tam padlo toto defense blueprint. Kamo, ja už mám 25 vecí. Dobre. Kamo, vieš čo? Ja som to dneska skúšal hrať sám a ja som prežil, že 9 dní. Ne. Sám. Kamo, ja som to tiež sa na prvnom som okolo iba, že 30 asi čas. Kamo, ja už natáčam, že 22 minút a mám, že iba deň 17 máme. Tak aj... Kamo, ale to je dosť. Takže kamoši, toto bude ako keby taký... Mám strong X-u. Super. To bude taký 3-hodinové video. Kamo, ja idem sekať drevo, aby sme mohli spraviť... Max. Najprv spravíme tie logval a loggate, ok? Ok, jaké logval? Jaj. Tie steny. Aha. No tak môžeme ísť ďalej. Tu máme, že jedla asi tak na 50 minút. Kamo, iba deň 7. Dojni, skip ti to. Ja, moja hlava. Sa udral. Moju hlavu. Ja idem sekať tie veľké stromy. Čo sa budeš radšej ty? OK. Cat has woken up. Jaká mačka? No tá mačka. A ale to bola sova. Taká čierna mačka. Nás bude naháňať. To fakt. Daj pozor, bole. Kamo ona ti uberie si polovicu života na jednu ranu. Ne. Ktorý ti ešte alfavuk? Zastrčí do ryti, alfavuk sprostý. Už není po tebe, ale možno po tebe teraz. Ja mám táto drevo. Ja je to takto. Ja mám 12 už. Už je tam 12. Dobre. Kamo, ale všetky sadenice ber a budeme ísť tu sadiť. OK. Tuto vidíš? Na toto miesto? Lebo ja sa tu raz takým, máme viac ako 50 dreva možno potom. Keď nazbierame trochu viacej. Super. Už toto... Vieš, ako mám Strongexu? No. Lebo ja robím s tým file trader, ja som mal alpha volt a od mňa zlížna pizza. Super. Čo som urob nejakú vec proste z toho. Čo som robil? Ok, máme prvé logvaly. Ok. The deer is hungry today. Že dneska bude hladný, ja viem. Ale budeme stále sekať. Hej. Ja idem tie bany fúšty. Kamože, my môžeme spraviť aj dvere ináč. No hej. Ideme spraviť aj dvere. Logvalu. Že ja idem asi po nejaké tie drevá. Ja ti tu nechám tie moje defense blueprint, lebo ty si na to nastav. OK. Dobre, ja idem hľadať nejaké uholia a také... Hľadajte kvotky. Ja mi to teraz zasiahol. To fakt? Kamo, ja dosekám ten strom a idem vyrobiť to oranžové, aby nás netrefali tie blesky. Kamo, ale to sú inak diviaci. To si vedel? Ja viem. Ale to čo je za sprostosť? Kamo, lebo ja s tebou nie som tam možno na druhom účte. Ja to tajne hrám cez môj druhý účet ináč. Ja som teraz v tom lese, tam sú tí diviaci. A ja som tu našiel nejaký chrám.
Ja viem, to tam nechoď, to ti tam môže padnúť jedovatá spriecla, nejaké jedovaté sprostosti. To je na nič. Kamo, mňa trafil bles a išiel po mne to prasa. No tak počkaj, ja vyrobím to ochranné proti nám, aby nás netrefil ten bles. Tuto, napríklad. Potrebujem hľadať také... Našiel som banku. Aj kostol. A čo tam je? No, Aké čestky? do banke ešte idem. V banke neviem, že ešte aké sú. Ja tam ešte ani nie som. Ja som v banke a tam je česta. No taká, tá rare, ultra rare. To je zlato strieborná? No, ne. No mne tam padá. Tá je common, uncommon a rare je tá z druhého detstva. No to asi taká na hovno. Tak je tam taká čestka z druhého detstva. Ne, z tretieho asi. Ak je tam trochu zlatého, tak je to z tretieho detstva. No, nie tam ani žiadny Dobre, kamo, ja idem radšej domov. Že? No to radšej. Dneska je rianok hladnučky a nechcem, aby... No máš nejakú palivo, bo strašne mám ale olej. Mám palivo. Aj to. OK, to sa nám hodí. Dobre, kamo, ja idem radšej už domov. Sa tu poserem z toho. Počkaj, niečo som našiel. To vážne? Pomoc! Čo? Po mne šli dvaja alfavoci. Ne, po mne ide jelen! Pomoc! Podaviť si, ty debile! Ja som dead. Vidím. Ale jelen už tu... Počkaj, to ráno. Ale Okay. mám bandážku. Počkám. Ja si radšej používam bandáž ako medkit. No, použij radšej bandáž, lebo to... Medkit, no, neviem. Poďme. Ešte tento ďalší deň počúvam na všetky. No, hej. No, už jelen odišiel odtiaľto. Aj tie vlky odišli. Už tu nejsú. Dobre, no to len môže ísť aj po mne. No, pravda. Kamoši, takže teraz som skafal, ako môžete vidieť. Kamo, alebo my dáme viacej ako 200 dní, bo ja mám na tomto účte iba 249 dní. No, tak môžeme skúsiť. Kamo, zaujímavé, že hráme hru, na ktorú obidva tak trochu nadávame, to je zaujímavé. Som počala prehrať? No tak, proste. Chcem to skúsiť. Mandáš. Prosím. Kamo, ja nejdem ešte toto. Ani nás nesprávne točia. Zvládneš to? No hej, môžeš skúsiť predecko. Ja nesieš predecko. Vygnališ. Ešte nemáme na to dostatočný oheň. Ja chcem ísť toto, hľadať palivo. Hej, kľudne môžeš. Takže daj zatiaľ vyhľadím. Ne, Joseph, vieš čo? Ja budem tuto, okej? A ja tu budem na nich čakať. Počkaj, ja sa budem... Kamo, správ ten biokompajner, či čo to je, aby sme tam mohli dávať hocičo. Biokompajner. Okej. To keď tam dáme drevo, že nám z toho vylezú hovno. Hej, potrebujem ešte jedno drevo ešte vyrobím. Dobre, mám. Jeden strom asi. No tak jeden strom. Dobre, mám. Máš dober? Áno, už ho mám. No, tak. Nejako tam mám. Kamo, ja hľadám palivo v tom výlovom svete. Hej. No,
A dávaj tam hocičo, čo sa ti tak stane okrem železa, lebo zo železa sa ti nestane. Škoda, že to nejde na ten štětec. Že kámo. Já se podívám, kámo, už dobrý mám na to, jak máme. Ja som teraz tak na tajňoša vytrhol ten kostol. Kamo, ani jeden z tých sprostých kultistov nejde po mne. Idem. Ja som viac ako 700 metrov od tebe, ináč. A berem všetko, čo nájdem. Super. Kámo, já už to točím, že 31:40. Kamo, wow. Wow. Ej. Kamo, ďalší deň posekám to drevo. OK? Dobre, takže kamoši, teraz idú na nás Uhráť? tí debilkovia. Kamo, ja si beriem toto. Kamo, ja si budem používať iba toto. Okej, ja pôjdem hen tam hore. Kamo, ja nič. Okej, to fakt. Nie som. Kam? Dobre, kam ja som tuto. Nie sú ti svine. Čo sa pozeraj, ja som tuto jak pán král. Tu je, capek. Kamo, ja neviem po snajpiť z tých strieľajúcich. A ja. Alebo poďme iba rejganami. Aby sme mali do Okej. stronghold. A ja už idem iba s pyramid. Hej, a ja. Pomôžem. Bam, capek. Skap. Kamo, ja mám, že 3 bandáže a 2 medkity, bo ja som vypil ten kostol. Hej, dobre. A teraz ich môžeme dať do ohňa. Kamo, tie peniaze mi nechaj, bo ja budem kupovať ti dekorácie, okej? Okej. A ja idem posekať to drevo na tú ochranu. Hej. Kamo, ty zbieraj to drevo a ja to budem zasaďovať, okej? Kámo. Okej, máme veľa dreva. A kam to mám dať? No, do toho stroja, daj, tam sa vyrábajú tie logbily, bo ja som spojil tú ochranu. To najskôr. Kámo, Okej? Ty kokos. Kúkaj, koľko dreva budeme mať teraz. si boha. Kámo, Tu. čo to je? To sa mi ani nezmestí do batôžku. Mám 38. Kamo, to dobre ideme. Hej, to je teraz. Dneska je to oprader. Ja už ho nepotrebujem. On sa kámo odo mňa ešte stále pýta baby food. Musím drevo. Máme tam 15. Kamo, kde spravíme ten vchod? Môžeš niekde tuto. Možno spraviť tuto, nie? No hej, možno. Tak. Tuto. Áno, tam presne tak vyjde. Nie som... Tak. Dobre, ešte idem na prehľadávanie, okej? Okej. Poďaká palivo. A zbieraj hlavne palivo a drevo. Hej. Alebo kanister. Hej, alebo oil barrel. No hej.
No, my tu máme toľko tých blueprintov, že sa ti to ani nezdá. Hej. Kamo tu raz, kamo však tu prejde ten obrovitánsky model a Mám nemocnicu. je kaput. Mám nemocnicu, OK, super. To je všetko. ktorej ešte nikto nebol. Kamo, s nimi vedľa seba. Ja sa kamo myť naraz. Super. Kámo, to sú úplne dobré veci. Ne! Vypadni, Jelko! Bam, bam! Bam, bam! Dobre. Kámo! Jedna bandažka. Tam tu je tak veľa vecí. Dobre, ďalšia bandažka. Metal chair, to berem. Toto si bereme. Toto si bereme. Tu je uhlie. To vážne? Teraz? Nevadí, není hlavný jeleň. Super. Tak, idem prehľadávať. Super, ale ide po mne. Mačka. Kamo, choď okamžite domov, lebo ona vie skákať na výšku, ty nikdy vylezeš a ona tam skočí na teba. Ona ma zabila skoro. Pomoc, ja zomrem, Josefe. Nevadí, mám dosť bandáží. A ja mám dosť bandáží pri sebe. Ale chodí raz Ja mám 3. cez deň, kámo. Radšej choď až cez deň, tak ti poviem. Ja si zomrel. No to blízko. To je blízko. Ale to dobre vylepšili, akože tú mapu. Hej. Ja som ti iba zatínčal už. Tomášek, ja viem, kde si. Čiže je mapa. To je nejaké jedlo? V pohode. Čo? Či mám dojsť aj nejaké jedlo? No hej, môžeš. Lebo som dead. Musím len tak nechom postavím tie strany a vtedy. Hej, okej. Kamoši, takže teraz už máme deň 38. A ideme ďalej na to. Ja tu zatiaľ počkám do rána, kým Joseph pre mňa príde, ma oživí a pôjdeme ku ohňujku a preskomávať. Už je deň, už môžeš ísť. Idem. Dobre. Kámo, Ja ťa vylečím mojou bandážou. dobre, žijem. Super, ja si idem túto preskúmať. No jasné. Dúfam, Jelienok. Jelienok je hladnučký, Jelienok je hladnučký. Dneska je hladnučký, dneska je hladnučký. Ja idem na vecka. náš jeden českučky. Mám uhlie. Aj 3. Ty čo tam ťaž? A jeleň rici vitrí. Wow. Kamo, diamant a fuel kanister. Topí. Chod do rici. Elko. Kamo som skoro skápal. Tak ti daj bandáž. Podľa teba mám ísť domov? Takto? Dám si aspoň bandáž asi. Radšej. Dobre, už to je v pohode. Kamo, čo je toto za budovu? Nechcem ísť do toho strongholdu. Počkajme ešte, keď budeme mať viacej nábojov. Za to išiel pozrieť zatiaľ do nejakej základne. Kamo, čo to je? Za základňu toto. Ja mám banku a mám strašne veľa peniazy. Viktor 17. Joseph, poď sem, tam, kde som ja. Potrebujeme obidvaja stisknúť na rovnako takú páčku. Ale nie, Viktor, to nedávaj. A čo sa stane? To bude ultra hard. Aha, tak to radšej ne. Kamu to nerobil, ja som to minule skúsil sám a hneď za 5 sekúnd som zdechol. To fakt? Ja už idem domov, Kamu nerobil. Mám 12 vecí v ruksačiku.
Vidím kanister. Nemôžeme ho tam nechať. Kamo, ja si berem toto, ja budem chytať ryby. Môžem? Aspoň viem žrádlo. Kamo, uvažujem prosím nejaké žrádlo, bo som hladný. Super, aj zomieram trocha na hlad už. No, super. Ja si dám kľudne aj surové. Dobre. Ja to idem rýchlo uvariť. Čakaj. Kamo, my máme strašne málo ohňa. Čo strašne málo. Kamo, pomôž, lebo ja už... Nie, kamo. Čo sa stalo? Že tam mám robiť ďalší bench? Kamo, teraz poviem pomietanie len, nie? Jozef, urobil som ďalší bench. OK. Jozef, urobíme Super. ten oil drill. OK. Lebo potom to krásne. Ale na veľa mám strašne veľa paliva. Super. Kamo, počkaj, však ja mám toto. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. A koľko to stojí? Neviem. A tak na to už budeme mať. OK, 25 dreva, to máme za chvíľu. Kamo, nemôžeme to spraviť. Prečo? Lebo my nemáme to červené, tá blbosť. Keď po nás... Od tých kondistov. Ale veď oni prídu už za chvíľu. Za chvíľu. Ja vlastne hej. A potom sa už budeme sústrediť iba na crockpot a obranu a sadenice. Bum, bum. Dobre, už to máme. Späť. Tak. A teraz dávajme iba do toho biofuel procesor zatiaľ. OK. OK. To máte hovna. Kamo nám to presne dáva. Hej, kamo, kamo, máme ďalšie dreva. Čo? Teraz bude ráno a máme strašne veľa dreva. Máme 50. Ale Máme 50. hej, Yes. ideme zatiaľ posekať toto. Kámo. A toto už dávame čisto iba do toho crockpotu teraz. Hej, ten kopter už máme. Už dávno. Dobre, dneska prídu kultisti, takže... Takže ďalší deň bude o ten oil drill. Kamo, ten oil drill je taká dobrá vec. Áno, kamo, on je úplne opej. Máme dreva, že 45, to nám stačí, ne? Ja mám ešte nejaké dreva. OK, tak to môžeme dať. A to je zase sadenica. Dobre. OK, koľko stojí? Neviem. OK, to môžu rovno... Kamo, chýba nám 2 skrepy, musíme ísť hľadať skrepy, poď sem. Okay. To som kúpil ten crockpot, chýba nám 2 skrepy. OK, mám jeden. A mám aj druhý. Tak nemám. Tak mám. Takže A potom sa budeme sústrediť iba na tie dreva. OK? Takže kamoši, toto je naša bejska. Zatiaľ. Čo sme si... Ja mám povedať, že sa ešte chystá veľké signály kvôli tomu, že... Kvôli tomu, že budeme robiť ešte strašne veľa vecí. Pôjdeme ešte do Strongholdu dokonca. Čo sa videli, ťa počujú? Jaj? A ty streamuješ? Nie, natáčam video. A? Ja sa pýtam. Dobre. Mám slúchatka. No. Mám gaming slúchatka. Tam odnímam ten crockpot. Neviem. Tu sú teda medzi deti, ne? Hej.
Ako sa niečo dáme potom túto takto. Kamo, ináč, ja neviem prečo, ale mám také zvyky hrám, že ja si nikdy nevypnem speed, ja ho mám stále. To fakt? Hej, ale ja si teraz vypnem, tu môžeme mať malo jedla, malo ohňa. OK, kamo, idem túto hore a budem zase snajpiť. A poďme, kamo, dávaj ich túto, tadiaľto. Áno, áno. A koľko dobre veľa ich toto máme. A stáť, Neskip. aby sa netrafal. Juli, že ich to dá na 5 rán. No. Ale najprv musíme zabiť tých strelcov. No. Ale použijeme iba regany na tých stopcov. No, už idú. Zapek je dead. Kamo to čo majú? Kamo! Ja som dead. Kamo, však už je 50. deň. A kamo, oni čo majú? Oni majú hente blbosti. Je s tými malými pichliacmi. Joseph pre mňa je to malé decko. Ešte jeden strelec tu je. Hej. Tam ja odsnajpím. Hej, on ťa ani netrafí. Tam však nie ani po mne. Dobre. Počkaj. Môžem použiť tvoju bandáž? Ja konečne žijem. A neurobiť našu slávnosť. Kamo. Ja som tam úplne na... Bude takto. Okay? Kamo, sa si zoberte medkity. Logič. Daj. Teraz máme to. Money food. Dobre, na to tam bude Bilkovi. Na. Aj my ideme na toho strongholdu? No, hej, môžeme. Ja zoberiem všetko jedlo, okej? OK, poď. Stronghold je tak zvlášť. A potom Strongholde si vypím speed, aby sme zbytočne neplitvali jedlom. A budeme tú cestku otvárať naraz. A keby sa nám to nepodarí, tak prvú vec si zoberiem ja a ďalší level si zoberieš ty, okej? Nech tam. Ježiš, čo neviem. Kde som? Teraz úplne ja ukoší. Na, ja ukoší. Ako na bok. Bo tam sú strelci, to ľudí. Ja viem, ja ich dosekám. Ty sa o mňa vôbec neboj. Ha, netrafil strelec. To si hovorí strelec. Ja beriem ti peniaze. Dobre. Ideme. Teraz ho používať. A vypí si špítku. Vypol som si. OK. Teraz som vzadu. OK, ja teraz tu. Ja tam ešte strelec. OK, teraz poď sem dole. Oni majú kam ešte, že sekery. Dobre. Ešte Dobre, mám peniaze. Ešte odtiaľ hore. Tam máš musím jednu bandáž. Kámo, ja potrebujem jedlo. Tu máš. Díky.
idu po mne, pozor, idu po mne. To mnie trafił. Okej, pozor. Nie strzelaj po nim, nie strzelaj mi. Chciałam, że mam naboje do rifle'ki. Wiesz, oni są... Pod na mnie. Chodź chory na mnie. Troszkę ja strzelam. Dobra. Jeszcze jedna włona, że? Nie! Pi! Do piżamka. Dobra. Teraz dobra, wszystkie pieniądze ja mogę. Temu najpierw się otwormy tu diamentową. Zobacz nawet nie czerwone bejkowiny. A i tu zeleną. Dobra, ja mam 13. Poczekaj, ja tutaj chyba zabrałem. Okej, masz, poczekaj. Można? Poczekaj, diamant dość mam. No, można. 3, 2, 1. Co masz? Chcesz jechać? Hej, ale tak ty, ale tak nie na nic. Ja sam ma dostał, gaj. Okej. Kamerze macie domą. No. Torici! Ja mam zabijmy i żebyśmy mieli jedło. Tam mamy Powiem- 66. Jeszcze jeden dzień potrzebujemy. A będziemy miał 67, no to. Pi. To będzie zabił. Taki Gucci Galfa. Z. Alfa Sigma. Ja macie raczej dobre znajomości, okej? No. Ja mam pójść... Ja mam uświetlić jedło. No, chyba. Ja mam plany, ja muszę wybrać jedło. Kanał już to toczym, że 54 minut. Ja mam... Najbardziej jak budziłeś 50 godzin. No. A na mnie się ma to, nie? Hej. Także kamusi, już mamy dzień 66. Za chwilę. To tam odleciał ten medkit. No. A teraz mu do dropu. Gdzie to jedło? Oj. Wypadło. No sprawmy to poliłku. Mhm. Kamu się kołko to no nie udryło. To się troszkę. Już to będzie. Co? To się troszkę, już to będzie. Ja są... Ja będę hlavný kuchár. Mhm. Okej? Mhm. Ja mám ísť prosím ešte hľadať nejaké to palivo, lebo to s týmto oil drillom budeme robiť 50 rokov. Mm. No dávaj si pozor, bo už iba 30 sekúnd na noc. Mhm. No, my już mamy, że 66 dni. Tam już 10 sekund, że mnie na nas siał.
Našiel som, že železo. Tak pohode. Dobre, mám tu klopku. Mám klopku. Čo máš? Tu klopku mám. Čo klopku? No toho dreva klopku. OK. Máme. No super, máme oil barrel. Ojebal ma barel. Kamo, posekaš prosím to drevo? No ja, kámo, s mojou sekenkou. Tak počkej. Tak dorobí jedlo a... OK. Budeme mať 2 polievky, budeme iba 2. OK? Vidíte tu na 2 polievky? No, hej. Na jedno potrebuješ 3 mesa. A na jedno meso ti chýba. Bam. Počkej. Tu máš mŕtvu. Díky. Ja môžem spravnúť do toho biofuel. Ne. Pôjdeme kupovať aj tie dekorácie? Neviem, kedy príde ten sprostý. Kamo, ty máš zapnuté zvuky, bo ja nemám, kamo, nikdy nemám zapnuté zvuky, keď volám. Mám zapnuté obidve. Tak ty prosím počúvaj, že kedy povieš, že ten kon, že a vtedy sa na mape ukáže ten henten. Ten, čo to predáva. 6, 7. Dneska nás otočia. Super. A dneska je aj debilko hladný. Ja mám ich potom hľadať nejaké to palivo, a to robím, ja robím tú ochranu teraz. Počkaj, koľko si mám ten drevu? No, kamo, strašne malo. Kamo, však keď stále prší. Dobre, mám uhlie. Som našiel. Hovoríči. Kam? Nie sú tam nechce. Pohodne sa chce. Našla som kamiseň a idem teraz na dievčenské vecka. To je na Chalansko. Dobre. Tiež tu pozerať. Možno na dievčenských. No to nie, on je na dievčenských, takže hoď. Kamaráda. Dobre, mám zlatú čestu. Je tam aj zlaté. Dobre, mám Iron Body. Dnes som aj nejaké papchanie. Koľko ty na polieve? Neviem. Kam už to točím čo hodinu. Dobre, ne? Kamo, ja už idem domov, okej?
Máš nejaké to palivo? Mhm. Stojíci. Počítaj, dielkových. Poď ďalej. Máme? A máme? Už ich máme? Čo máme? Tých kultistov sú mokrí? Ono máme dole. Ale poďme asi ďalší deň hľadať nejaké to palivo. Hej. Vidíš aj ty? OK, poď. 80. Ono, v tejto časti, tuto to máme také prebádané. Kde? V tejto časti. No hej. Idem s tebou. Pokiaľ do karnevalu na 100% nejdem. Ani ja. Taká sprosto, karneval. Bežím za tebou už. Som keď máme alienov. Tak je to dobré. Tam sme ešte neboli, hen tam v tom kostole. Doriť. Toto nie je kostol, toto je takzvaný žbytok. Žbyto. Áno, to ja som o tom povedal, že to má ale tie stránky veľa obchod 10 ľudí a ja hovorím, že musíme to sám, že ona tam má Nie je palivo. Ja mám rifle. To je dobré, aspoň máš návod. Mám bandažku. Kamu táto veža najlepšia ináč. Ktorá? A potom veža ešte najviac škrepu a paliva. Áno, ja to vidím tiež. To je UFO také, ne? Ne, komu som nespadol na zem? Ty spadol na zem? Necho, tam je tam stretlo. Ja som všetko pobral. Je tam aj nejaká cesta? Nie, však hovorím, že tam nechodíme stráviť flashlight. Poďme sa ešte popozerať ďalej. To ja tu vidím medveďa. Aha, toto nie medveď. Dobre, mám koál. Je to viac. Mám to vážne. Keď mám ja sebou blesk. Blesk. A nikto iný tam není? Nie, nikto. Rivajnejšia, prosím, oblášť sa na secem. No. Poborec to, prosím, všetko. Počkaj. Iba Joseph toto zlaté cestu. Tak. Ne, alfabuk, chodovici. Debile. No, pomôžeš mi, prosím. Hej, berem jedlo. Nemo. Pomôžem ti. Zober to jedlo. Počkaj. Debile. Bam. Dobre. Dobre, fuel kanister. Joseph, bežme radšej domov už. Už je kamo. Ja si iba otvorím. Toto. Aha, dobre, to je nemocnica už otvorená. Kovačík. Nej, dobre. Ja zomrem! Máš nejakú bandáž, bo ja už nemám nič. Ani ja. Ja som dead. Ja som jeleň. Super, bo
mnie jeleń jeszcze k tomu. Aj mňa zabil jeleň. Toriti. Józef. Čo chceš? Gram. Kamo, ja už to točím, že hodinu 6 minút. A Viktor. Čau. To sa máte podrať od Mati. No, takže teraz sme zomreli pekne. Čo, Jozef? Jozef, kámo, ty kebyže ma vidíš, jak ja ležím, kámo. Pozri sa na mňa, kámo, jak ja ležím. Ty vydrž tam, ale sme pri tebe ešte. Jak nejaký frajer. Jak starý cap pri telke s pivom. Pomoc! Tam. Hráte na hľadačku? Ja som ich stratil a zrazu je po mne ďalší. Super. Dobre, že nie je po mne žiadny, idem ku tebe. Ale to bude trošku problém. Prečo? Lebo pozri sa, že dám pri mne. Ma to stráži. Jozef, pozri sa, jak ja ležím. Pomoc! Eleven! Ma bere. Všetko ber. Všetko ber. Aj to uhlie hentam. Tam bolo uhlie. Uhlie. Tam ja musím nájsť nejakú bandáž, lebo... Áno. Lebo už toto nikdy nebude existovať. Ne, to nechcem. Tam je kanister. Dobre, ďalší. Kámo, prosím. Tam bol kanister. Ja mám plný sáčok, ja to nemôžem brať. To fakt? Ale po mne idú všetci. Počkaj. Si boha. Kamo. Nikde není bandážka? By si to fakt, že To tam mohla byť. No mohla. Dobre, už není nikto po tebe. Prosím, nech tam je. Alebo v nejakej česti proste. A to nie je čestka. Neviem. Tam toto možno. Prosím, nech tam je. Turiti! Kamo, nebudem nikdy už existovať, tak ti poviem. Kamo. Toho máš, toho medvedíka. No, tak. Travaj ho iba do nohy. Zabugol. No. Ubral si mu. Dám je dead. Poď hen tam. Tam je nemocnica! Tam bola nemocnica. Prosím, nech tam je v tej. Tam ti otvorím. OK. Prosím. Medkit. Yes! To fakt? Ne. Dobrý ti. Pí. Čo je? Ne, jedno ide po tebe. Dobre, chod tam kempiť už. Poriti! Dobre. No. Máš nejaké robuxy? No, mám už 35, ale nemôžem na to žiť. Počkaj, koľko to stojí? 200. No, to ani náhodou. Ja! Poď, Liv. Ja som si teraz tak urval nohu. Super.
No tak, kamoši, mali sme 87 dní. Ak chcete 200 dní, tak čaute.